Už 7. ročník populárnej súťaže Protech sa uskutočnil 30. mája v divadelnej sále Mestského kultúrneho centra. Protech je súťaž určená pre deti od predškolského veku až po žiakov 9. ročníkov základných škôl. Touto cestou sa autori projektu usilujú vzbudiť záujem o technické vzdelanie formou získavania poznatkov z oblasti vedy a techniky. Centrum voľného času zorganizovalo dnes vyhlásenie výsledkov prehliadky v technickej oblasti pod názvom Mladý technik. Mladý technik má už 7 rokov, nie je to nová súťaž. Je to činnosť, ktorá vlastne zamestnáva žiakov základných škôl aj deti materských škôl celý školský rok. Venujú sa rôznym oblastiam. Vymýšľajú, sú to takí malí vedci a technici, venujú sa oblasti v skladaní rôznych stavebníc, legostavieb, ale aj práce z dreva, z kovu, modelárske výtvory, technickú hračku dokážu stvoriť a dneska vlastne aj ukázali výsledky na prezentácii, že sú veľmi šikovné deti. Dokonca sa nám dostala oblasť do tejto súťaže aj skladanie origami a teoretická časť, spracovanie rôznych tém, čo sa týka techniky. Ako vnímate takéto súťaže a takéto ocenia pre mladých ľudí? No, je to veľmi vzácne, pretože moc sa s tým človek nestretáva v živote, ale je to veľmi dôležité, pretože treba oceniť každú tvorivosť, ktorá v tejto spoločnosti je. Väčšinou sú ľudia nastavení u nás na počúvanie príkazov, plnenie príkazov a relatívne málo používanie hlavy pri svojej práci. Takéto podujatia naopak vedú práve deti k tomu, aby tú hlavu používali, aby teda vlastnú tvorivosť vedeli nejakým spôsobom uplatniť v zmotnených exponátoch, ktorými sa neboja prísť na verejnosť, ukázať ich tým druhým, prípadne súťažiť s tými druhými kolegami v tom, že kto je teda lepší. Tie podujatia teda treba vnímať jednoznačne pozitívne, treba podporovať každého, kto takýto priestor pre takéto podujatie vytvorí. Ja si myslím, že malo by byť podstatne mohutnejšie podporované vládnymi orgánmi, ministerstvom školstva. Žiar je v tomto smere bohužiaľ výnimka, chvála Bohu pre žiar, ale bohužiaľ pre Slovensko výnimka. Neviem o tom, že by sa takéto akcie robili niekde na Slovensku, ak sa robia, tak ani tá propagácia nefunguje. Je to podľa môjho názoru veľmi dôležité. Viete, výroba. Dneska nás vytláča z trhu Čína. Tie výrobky sú málo kvalitné a nenáročné, ale je otázka času, kedy Čína zvládne aj náročnejšie výrobky. Tým obrovským množstvom ľudí, tým obrovským trhom a nízkou cenou by nás likvidovala. My, ak máme uspieť, máme jedinú šancu, musíme prísť niečím, čo nedokáže nikto na svete alebo málo kto na svete urobiť. A táto cesta ide jedine cez tvorivosť, cez nápady, cez tvorivosť, nebáť sa súťažiť, nebáť sa neúspieť. 90% takýchto pokusov sú v podstate neúspechy, keď pôjdu ďalej. Neúspejú, nevyhrajú, nepodarí sa im to, dajú si príliš náročnú úlohu, nezvládnujú, nesmú sa nechať odradiť. A tí, ktorí to vydržia, z tých sa potom vyprofilujú skutočne veľmi silné osobnosti, veľmi odolné a veľmi šikovní ľudia. A to by mali byť ťahovní, ktorí zarobia aj mne na dôchodok. Every day is so wonderful, suddenly it's hard to breathe. Now and then I get insecure from all the pain, I'm so ashamed. Je to bezdrôtový odpaľovací panel. A na akom princípe funguje? Na analogovom signále, ktorý vlastne zopína relátka na diaľku. Testovali sme to a dosiahne to 1600 metrov. Ja poprosím pani riaditeľku, aby prišla na pódium. A zároveň poprosím na pani prednostku, aby prišla odovzdať ocenenie. Kým sa odovzdá cena do mestského kola, ocenená škola zapojila do finále 24 prác.
Škola na ulici Janského 22 práv, škola na ulici Lenického 15. Tak ocenenie skutočne som, nechcem povedať, či som ho čakala, nečakala, každé ocenenie teší a toto ocenenie myslím, že si zaslúžili naši žiaci a som naozaj veľmi, veľmi spokojná. Ďakujem vlastne všetkým mojim žiakom a hlavne pani učiteľkám, pretože bez nich, bez ich práce by sme to nedosiahli. Do 7. ročníka tohto podujatia bolo zapojených 78 prác zo všetkých materských a základných škôl v Žiari nad Hronom.